Dobrý deň, je 20. marec. Presne pred 100 rokmi sa v staničnom domčeku v Staškove narodil Jozef Kroner. Legendárny herec, predstaviteľ Kuba, Tóna Brdka, Jožka Púčika, Pacha Hybského zbojníka či Martina Pichandu. A to sme určite na mnohé jeho herecké postavy zabudli. Ale spomenieme si na ne v rozhovore s teatrológom Karolom Mičovicom. Sledujete JOJ24, začíname spravodajským prehľadom. Vítajte. Na viacerých miestach hrozí mimoriadna situácia. Medveď z Liptovského Mikuláša stále uniká. Kompetenčný zákon na ústavnom súde spojili podanie prezidentky a poslancov voči novele. Pripravte sa na legislatívnu smršť, avizuje Fico. Kabinet plánuje predložiť viaceré novely. Vo viacerých lokalitách by mohli pre výskyt medveďov vyhlásiť mimoriadnu situáciu. Vyplýva to z rozhodnutia vlády, ktorá poverila ministra vnútra, aby zvolal krízové štáby v jednotlivých okresoch. Medzi tie rizikové patrí Banská Bystrica, Brezno, Banská Štiavnica, Detva, Kežmarok, Lučenec, Martin, Prievidza, Partizánske, Poprad, Ružomberok, Rimavská Sobota, Turčianske Teplice, Žilina, Žarnovica, Žiar nad Hronom, Zvolen a Považská Bystrica. Minister životného prostredia v nich má zabezpečiť posilnenie hliadkovej činnosti zásahového tímu pre medveďa hnedého. Posilniť majú aj policajné hliadky.